úplne neúspešne. Samozrejme, ja stále hovorím, ten proces prebiehal, čo ma teší, ale tak ja chcem vyhrať. Takže tým pádom sme skončili štvrtý. V mojom ponímaní je to neúspešná sezóna tak komplexne. Keď sa to rozrobí na drobné, bolo tam veľa pekných momentov, veľa tam bolo dobrých vecí pre tých mladších hráčov, niektoré pre starších a z každého neúspechu sa treba poučiť. Takže ja som stále ten tréner, že som aj do úvodzovky vďačný za prehru, aby som mohol lepšie pracovať naše chyby, takže takto. Nebola úspešná za mňa vôbec. Nepostúpili sme do finále Slovenského pohára, nevyhrali sme žiadnu medailu v lige. Pre mňa zlá sezóna. Boli svetlé momenty, ale málo. Tak za mňa celkom fajn, len boli určite nejaké ciele. No bohužiaľ sa to nepodarilo a to 4. miesto mrzí. Určite nás to mrzí, že sa to takto skončilo a ciele boli určené, že minimálne aspoň to finále a bohužiaľ sa to nepodarilo. Tak určite je to neúspech, si myslím, tak tímovo je to neúspech, sme sa zhodli, že chceme mať medailu, ja si myslím, že patríme, do tej top 4 určite patríme, ale tá medaila bola blízko. Možno nám ušla trošku smolne, možno nám ušla, že super bol lepší, ťažko povedať momentálne, je to také aj pre nás ešte stále ťažké, že sme tú medailu nezískali. Bohužiaľ taký je šport a musíme sa s tým nejako vyrovnať. Nemám to ako neúspech, pretože byť štvrtý alebo posledný je úplne jedno, nikoho to nezaujíma. Myslím si, že mali sme naviac, respektíve bojovali sme, aj keď to niekomu možno nepripadá, ale ako musím povedať šatni a pochváliť chalanov, že sa snažili. A chceli sme aj to 3. miesto, aj to semifinále. Podľa mňa to mohlo byť určite lepšie, ale aj horšie, samozrejme. Čo k tomu dodať, snažili sme sa zabojovať, no tak nevyšlo to tento rok. Bola celkom dobrá, len škoda toho 4. miesta, že sme sa neprebojovali na to 3. miesto. To je to tak trošku zamrzelo. Asi to nedopadlo podľa očakávaní. Určite ani vedenia, ani nás ako hráčov a ani fanúšikov hlavne. A myslím si, že sme mali naviac. Aj je mi ľúto, že sa to nepodarilo a že sme to neukázali teda. Myslím si, že sme nedosiahli to, čo sme chceli a hlavne na to, na čo sme mali, lebo to bola minimálne medaila. Buď to 3. miesto, alebo minimálne sa prebojovať do toho finále, lebo tá séria s tým Komárnom myslím si, že nebola až taká zlá. Dalo sa s nimi vyhrať, no bohužiaľ tam sme prehrali. Chceli sme si vybojovať ten bronz a neviem, sériu sme úplne zvládli tak, ako by sme mali. What I think about season? Yeah. Okay, was not so easy. All waited more, like to go minimum in final for cup and for championship, but not happen how we wanted. Just we must stay with hands up and to think positive for next season. Najhorší zápas tejto sezóne z tvojho pohľadu? Prvý zápas s Mijavou o 3. miesto. Tam som zlomil trénerskú tabuľku a povedal som, že ako tréner takýmito, keď budú chlapci, aj chlapcom som povedal, že keď budú takto sa prezentovať, takýmto výkonom, tak ako tréner končím. Asi hneď ten prvý. Z VKP. Proti Mijave, v Mijave, ešte na začiatku sezóny niekedy. Keďže sa tam ťažko hrá, no ale to sú len výhovorky. Tých zlých bolo strašne veľa. Najhorší bolo asi o to 3. miesto, hneď ten prvý zápas. Tam doteraz si neviem vysvetliť, čo sa vlastne stalo. Tých zápasov bolo viacej, ktorých sme s prepáčením zmrvili. Život je ďalej, je to stále šport, netreba z toho robiť nejaký pohreb alebo niečo podobné. Najhorší bol v Nitre, keď sme hrali. Druhý zápas, myslím, že to bol, lebo sme prehrali, to je jedna vec. A si myslím, že nikto nepodal dobrý výkon a ani to nebolo blízko k tomu dobrému výkonu. Asi tie, kedy som nehral, tak by som to asi povedal. Asi to semifinále, čo sme hrali tu doma pred Veľkou nocou proti Komárnu, to bolo pre mňa taký že asi najhoršie, lebo sme vlastne mali na to, aby sme ešte to zvratili, tú sériu a išli sme ešte raz do Komárna. Neviem, čo tam stalo vtedy, ale prehrali sme ho 3-2 nešťastne a to bol asi taký najhorší zápas. No. Vtedy mi to bolo najviac ľúto asi. Posledné semifinále doma, keď sme prehrali s Komárnom. Lebo veril som, že to otočíme už. Proste 2-0 sme prehrávali, dostali sme sa na 2-2. Chýbalo málo, že by sme si vynútili ten posledný zápas a tam by to bolo už lebo traptom by sa to dalo možno spraviť, no ale bohužiaľ. The worst game which was games for third place with Mijava. Okay, for third game here was not so bad. We played well, little chance, we needed more,
but first two games with Mijavo we played very bad. Najlepší zápas tejto sezóny? Mimo nás, lebo asi 2 týždne dozadu štvorkový volejbal u nás na Štrobarovej, keď som videl mladých chlapcov, jak sa tešili z hry. Ale nie, robím si srandu samozrejme. Myslím, že druhý zápas, čo sme vyhrali tú časť 3-0, to bol asi najlepší zápas aj emočne, aj herne. Od ten postup do slovenského pohára s Komárnom, kde sme vyhrali, to bol najlepší zápas, asi náš kolektívny výkon najlepší. No len škoda toho zlatého setu. Proti Komárnu, to playoff, to boli super zápasy, ako za mňa aj za chlapcov, čo nás sme hrali o dušu, o všetko. No bojovali sme, nevyšlo to, bohužiaľ. Za mňa najlepší zápas tejto sezóny bol určite pohárový doma s Komárnom, čo sme vyhrali 3-0. Bola to taká asi rýchlovka, ale fakt tam sa hralo úžasne, diváci nám pomáhali, hrali sme s takým nasadením, s hecom. Bolo to cítiť proste, že chceme ísť do toho finále, proste všetci chalani išli odhodlane do toho zápasu. Bohužiaľ zlatý set nevyšiel, ale pre mňa to bol najlepší zápas momentálne túto sezónu, čo sme odohrali. Sú dva. Prvý ten, ktorý sme hrali vlastne o postup do majstrovstva, o postup na slovenský pohár v finále s Komárnom, ktorý sme vyčistili 3-0, lenže samozrejme hneď sa to znegovalo tým, že sme ten zlatý set prehrali, takže a hneď druhý, čo sme hrali s Mijavou, to sme hrali tiež fantasticky, vyhrali sme 3-1 a myslím si, že tak by sme hrali, aj keby hráme hneď boj o tretie miesto s tou Mijavou. S Komárnom, čo sme hrali po novom roku, myslím, a s Mijavou, čo sme hrali piatok, sobota, myslím, že to bolo. Tie dva zápasy boli asi najlepšie. Prvý zápas s Mijavou, keď som tam hral celý zápas. Asi tiež s Komárnom, ten čo sme proste vyhrali 3-0, druhý zápas pohár. To semifinále, ktoré sme vyhrali doma s Komárnom pre mňa. Tréner mi dal dôveru a veľmi dobre som sa cítil a myslím si, že aj s chalánmi sme to zvládli ten zápas po emotívnej stránke, po hráčskej a samozrejme aj s našimi divákmi, ktorí nás stále podporovali túto sezónu. For me, the best games we make with Komárno. Doesn't matter that we lose from Komárno in semi-final playoff. We played very well. We beat them in for cup here. Just we had bad luck in golden set and we lose. Dobre, z tvojho pohľadu v Extralige najúžitočnejší hráč celkovo na Slovensku? Z môjho pohľadu, teraz trošku budem kriticky, nekriticky, ale myslím si, že Mišo Ščerba je najlepší hráč v Extralige. No žiaľ Bohu, v play-off mu to nevyšlo, to treba objektívne povedať, že myslím si, že on potenciál aj herný, aj niečo má úplne inde. Chystám sa s ním porozprávať a myslím si, že keď on to dobre bude ponímať, aj to nastavenie svoje, aj to napredovanie, nájde si proste takú znova nejakú cestu na ďalšiu sezónu, tak myslím si, že on bude asi aj najlepší hráč v Extralíge a pevne verím, že bude mať ambíciu ísť do zahraničia. Neviem, ťažko povedať, je tam viac dobrých hráčov, ale najlepšie asi Papek, Mlinárčik. Peter Mlinárčik za mňa. A tým ho pozdravujem. Čau Pepek. Možno pre VKP smolný moment, ale určite by som dal Ďura Zaďka. Aj keď teraz je momentálne zranený, ja mu prajem skoro uzdravenie, keď to bude pozerať alebo keď to uvidí. Ale podľa mňa najlepší hráč momentálne v najlepšej forme, asi akej toho kedy videl. Myslím si, že VKP urobil 80% úspechov. On podľa mňa najúžitočnejší hráč, akého mohla Extraliga mať, Ďuro Zaďko. Je ich viacej. Podľa mňa je ich viacej, nie je to len jeden hráč. To by som krivdil aj druhým chalanom, či môjim spoluhráčom bývalým. Takže sú to viacej hráčov, ale samozrejme je aj medzi nimi Miško Ščerba, ktorý fakt ako hrá perfektne a aj to potvrdil. Veľmi veľa nám pomohol tento sezónu. Keby nebol on, tak neviem, ako by to dopadlo. Ale zase netvrdil by som, že je najlepší. Sú tu viacerí hráči, ktorí ma prekvapili, aj s ktorými som hrával. Napríklad Janči Šanta, ktorým som v Komárne hrával, ktorý urobil veľký progres a fakt túto sezónu hrá veľmi dobre. Takže sú to viacej hráčov. Zaďko sa mi páčil asi najviac. Ako asi musím povedať Miško Ščerba. Tiež hrá výborne, aj na tréningu nám mladým dosť pomohol. Mišo Ščerba, pretože je najkompaktnejší hráč a zvláda vlastne príjem veľmi dobre, zvláda útok veľmi dobre. Na bloku je veľmi dobré a hlavne najlepší servis má toto na Slovensku, takže myslím si, že jednoznačná voľba. Pred zranením by to som povedal, že by to bol Ďuro Zaďko túto sezónu, lebo hral pre mňa veľmi dobre. Ale keďže tam teraz nie je, asi Peťo Mlinárčik. Po prípade Mišo Ščerba. Medzi nimi dvoma by som sa rozhodoval. I don't know, like middle blocker, I can say that middle blocker from Bratislava, Bilich.
He played really very well. He's the best blocker this season in Slovakia. But sure, have in every one team have good players like in our team, Michael Cherba, Eric, and other guys. Everybody played well. In Komárnu had good players. Molinarčík had good games this season. I can say that have much good players. I can say only one is the best. To je plány na leto. Kopať bazén deťom. Musím. Tak, manželka sa smeje, že už mi skončil volejbal a idem ďalší týždeň zase do Ľubovne na juniorské. Asi budem ho tráviť s volejbalom, no ale tak to už je moja súčasť života. Tak si ma zobrala, deti sa už prispôsobujú tomu, takže asi budeme zase športovať. Idem pracovať do Dánska pri výrobici, takže oddychovať veľmi nebudem. Tak samozrejme oddychnúť, dobre, zregenerovať a pripraviť sa na ďalšiu sezónu. Uvidíme, čo to bude. Uvidíme, no, mala by prísť nejaká pozvánka od tej reprezentácie, tak uvidíme, že ako to celé dopadne. Nechcem ešte hovoriť nič, aby som nezakríkol, ale ten program, čo poslali, je celkom akože v pohode. Nie ste 3 mesiace zavretí niekde v hale a v hoteli, takže uvidíme. No a trénovať, keď sa bude dať trénovať, samozrejme, chcel by som si troška odfúknuť s rodinkou niekde ísť určite, ale ostať v tom rytme, pretože tiež mi mesiac a pol bez volejbalu nerobí dobre, takže asi tak, no. Sklbiť to aj volejbal, ale samozrejme aj ten oddych a byť s rodinou, lebo mám čo doháňať a musím to vynahradiť, no. Tak určite nejakú brigádu si nájsť. Popri posilke hlavne, treba to behať a oddychovať od sezóny hlavne. Psychicky vypnúť. Neviem, asi ísť na domášu sa kúpať, doma s bratom hrať volejbal, tak možno turistika. No, niekde to Tatier. Lebo tam zvykneme chodiť so starkými. Pracovať, tu v Prešove, pracovať. Tak momentálne ešte trošku potrénovať, nejaká posilka, potom mám brigádu na pláne v zahraničí, alebo je to pri mori, takže dá sa povedať spojené s dovolenkou. First we'll go home, we'll rest a little, we'll enjoy in my house, we'll spend time with my family because I'm here 8-9 months and I not meet my family, my friends from when I was a kid, and for the beginning I just will go, we'll rest and we'll enjoy time. A komu by si v tejto sezóne chcel poďakovať najviac? Divákom, samozrejme, to je hnací motor. Ja som chlapcom povedal, že my sme buď cirkusanti alebo herci, keď tu prídu diváci, oni si musia odniesť tú emóciu. Či už je zlá, dobrá, to je jedno, tá výhry, prehry, to proste my si už strebeme, ale hovorím, pre mňa musím poďakovať veľmi pekne divákom, sponzorom, ktorí proste naozaj hľadajú aj cesty, ako aby sa títo chlapci mohli živiť v tomto športe, lebo nie je to jednoduché na dnešnej krajine aj celkovo. Takže som za to veľmi vďačný a samozrejme aj rodinám a samozrejme chlapcom, že proste tu prišli ráno, aby sa na nich kričalo, po obede, aby sa na nich kričalo a po zlom zápase, aby sa na nich kričalo, takže že nájdu tú guráž a stále idú si za nejakými svojimi cieľmi, takže za toto všetkým musím poďakovať. No v tejto sezóne by som chcel špeciálne poďakovať asi všetkým našim divákom, ktorí chodili na každý jeden zápas. Boli úžasní, pozbudzovali stále, čo si veľmi vážim. Stále nás pozbudzovali, čo sme prehrávali, vyhrávali, darilo sa, nedarilo sa, tá sezóna bola kostrbatá, nebola optimálna, ale tí diváci nás stále hnali dopredu, či už to bolo nejako na Facebooku, v nejakých komentároch, či už to bolo v hale, v nejakých proste, čo sme počúvali, rozhovory všelijaké. Sú proste úžasní tu v Prešove diváci a za to chcem všetkým poďakovať a dúfam, že sa v ďalšej sezóne uvidíme, možno ešte vo väčšom počte tu v hale. Tak určite chcem poďakovať divákom všetkým, ktorí prišli a stále proste chodili, tí verní a proste stále dúfam, že ich bude viac a viac, aj keď niekedy ma sklamali, lebo hrali sme televízny zápas a samozrejme niekomu je pohodlnejšie byť doma pri telke. A všetkým, ktorí majú radi volejbal a ktorí to podporujú, hlavne tým, ktorí majú tie peňažky a dokážu dať v dnešnej dobe, je to strašne ťažké a všetkým fakt, ktorí sa podielajú na to a nech ten volejbal ide dopredu a nech nejdeme naopak dole, pretože iné štáty už začínajú nás predbiehať a už by sme mali začať niečo robiť s tým. Tak určite starším hráčom za nejaké skúsenosti, trénerovi a vedeniu tiež. Za to všetko vlastne. Takže v prvom rade fanúšikom a v druhom rade majiteľovi, sponzorom, lebo bez nich by to asi nefungovalo.
Asi všetkým chlapcom, lebo bola to ťažká sezóna, lebo tých dobrých výkonov nebolo veľa a hlavne divákom, lebo ak som spomínal, tých výkonov dobrých nebolo veľa, ale oni tu stále chodili, stále nás povzbudzovali, aj keď sme niekedy hrali tak, že mohli po nás ten bubon možno skôr hodiť, ako s ním bubnovať. Takže im patrí hlavne veľká vďaka, no a trénerom, sponzorom, samozrejme celému vedeniu za to, že sme mali možnosť hrať, lebo nie je to ľahké v týchto časoch na Slovensku, nie vždy sa dá robiť ten volejbal, lebo tie financie nie sú stále a za to sa im poďakovať, že mohli sme hrať a že budem môcť možno ešte ďalšiu sezónu tu nahrať a hajiť farby Prešov.